taký stratený a trocha čudný. Takže má len teba? On a ty. Jeho sexy slúžka. Asistentka. Je to jeden najkompaktnejší projekt, ktorom som kedy robila, pracovala, pripravovala sa. Tento muzikál pre mňa znamená neskutočne veľa pozitívnych vecí. Až by som povedal, že dlho som sa takto necítil v divadle. To je vlastne prvá inscenácia, ktorú som mala možnosť hrať na veľkom javisku s veľa ľuďmi, so živou kapelou a pre veľa divákov. Pre mňa je táto produkcia veľmi, veľmi osobná, lebo ja síce nie som veriaci v klasickom slova zmysle, ale ako keby ten David z hora poletoval okolo, že no už mu doprajte, aby to cez neho prešlo. Lebo tretíkrát to už to bolo naozaj asi veľmi silné znamenie. Teraz je to takto. Dobre. Takže sa ti už nezjavuje? Počul si ma, Tomas? Vydáš niekedy Mary Lou? V hlave. Ten Newton je naozaj takou výberovkou Davidovej, a nie len Davidovej, osobnosti. Človek, ktorý prežíva veľkú lásku, naozaj úprimnú. To, čo sa, dajme tomu, snažíme s pánom režisérom dostať von, je teda len možno náš pohľad na človeka, ktorý nejakým spôsobom, pracovne povedané, niečo bilancuje, aby sa dostal zase trošku ďalej, a možno, že je to tá konečná stanica. Netreba zabúdať na to, že pán Bowie toto napísal už s vedomím si diagnózy, takže je asi jasné, že aj toto ovplyvňuje to, čo sme my dostali na papieri. Tak čo, aký je? Trochu smutný, trochu tajomný. Klasický príklad excentrického samotárskeho boháča. Eli je jedna vydatá žena, ktorá má sebavedomie na bode nula. Kedy si mala pocit, že bola veselá, že mala nejaké vízie, sny, nejaké túžby, ktoré si myslela, že sa stanú v jej živote, ale zrejme sa nestali, že je so svojím fanatickým manželom, ktorý len na počítači robí a naozaj je v nejakom svojom virtuálnom svete. Zúfalo túži po láske a vlastne niekde pri stretnutí s tým Newtonom v nej začína sa ozývať to jej staré ja, ktoré však nejako cez postavu tej Mary Lou, ktorú miloval tento Newton, si myslí, že dosiahne ako keby tento istý stav, že bude ju niekto tak zúfalo milovať, ako on miloval tú Mary Lou. Ona sa ale brutálne popálí. Milovali ste ju? Áno. Veľmi. Teraz by ste sa mali spýtať niečo vy mne. Nemáte niekoho doma, kto by vás čakal? Follow me! Follow! Hej.
teším, že manžela. Hej, tak by ste mali ísť. Aké to je, keď niekoho veľmi milujete a on vám lásku opetuje? It's the darkest hour, you're 22. The voice of youth, the hour of dread. It's the darkest hour, and your voice is new. Love is lost, lost is love. Pre mňa Valentín je stelesnením závisti. Inak, vedeli ste, že svätý Valentín je patrónom snúbencov? Áno, áno, to je pravda. Tak čo, ako ste sa vy dvaja spoznali? Naozaj to chcete počuť? Ak vám to neprekáža. Nie, vôbec. Ale robí si srandu. Nie, úprimne ma to zaujíma. Fakt? Som beznádejný romantik. Z takýchto vecí priam šaliem. Že závidí vlastne každému, čo on nemôže mať. A to sú v prvom rade také veci ako láska. A vlastne za touto závisťou sa pre mňa potom skrýva aj isté utrpenie. Videl som, čo ste zač. Samozrejme. Chcel som urobiť niečo láskavé. Vždy bude existovať láska, ktorú treba zabiť. Počujem ich, ako mi to hovoria. Neustále. Hej, ty! Áno, ty! Neviem, čo to robíš, ale prestaň s tým. Donesol som ti balónik. No, poď! Si trochu staršia, než som si myslel. Balónik vyznieva trochu hlúpo, ale tak hociaký darček by teraz vyznel hlúpo. Nechceš niečo povedať pánovi Newtonovi? Chcem. No tak poď smelo. Veľa kedy som žila. Veľa som skutočná dievča. Takže ja hrám v muzikáli Lazarus dievča, ktoré predstavuje nejakú nádej v Newtonovom živote, nejakú možnosť voľby, za ktorou on môže ísť, ale aj nemusí. A je to ako keby také svetlo v celej tej inscenácii, ktoré tam prináša. Ty si taká moja malá sestrička, čo? Hej, možno, neviem. A vieš, ako sa volám? Áno, ste Thomas Jerome Newton. O čo ešte vieš? Že nie ste z tohto sveta, čo znie trochu zvláštne. Ale je to pravda však. Vie to len zo pár ľudí. Poslali vás sem z inej planéty a aby ste sa nikdy nemohli vrátiť domov, naspäť k rodine. Zbohatli ste, rozbehli ste kopec firiem a raz ste sa aj pokúsili vrátiť sa domov, ale ľudia na vás robili pokusy. Veľmi vám ublížili a tak ste zošaleli. Nikdy sa vám nepodarilo dokázať im, kto ste a oni vám nikdy nedovolili vrátiť sa. Boli ste zamilovaní do nejakej Mary Lou, ale pred rokmi vás opustila a odvtedy tu trčíte, pijete gin a nemôžete zomrieť a ani odísť. To preto máte chorú hlavu. To všetko vám zlomilo srdce. Poznám celý váš príbeh a o tom svojom neviem nič. Prvou premiérou divadla Arena v divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava, kde budeme hrávať počas prebiehajúcej rekonštrukcie stanovenej na 18 mesiacov, je mimoriadna inscenácia s takým neoficiálnym podtitulom Úplne iný muzikál Davida Bowieho a Andu Walsha Lazarus.
Je to príbeh o Thomasovi Jeromeovi Newtonovi, vychádza pôvodne z filmu Muž, ktorý padol na zem a má v sebe taký science fiction potenciál. No, nikto z nás netušil, že prežijeme koronu tak, ako sme ju nejakým spôsobom zvládali doteraz, aj keď nás úplne neopustila, že sa ocitneme v lockdowne, v izolácii, zavretý medzi štyrmi stenami a izolovaný od svojich priateľov, rodiny a blízkych. A v tom sa stretáva tak tragicky ten náš osud s osudom Thomasa Jeroma Newtona, ktorý je v newyorskom byte a jediné, čo mu sa venuje, je hľadanie keksíkov a pitie džinu. Trochu to tu smrdí. Možno by ste si mali kúpiť nejaký osviežovač vzduchu, alebo vodné tyčinky. Alebo ja viem, eterické oleje. Eterické Počúvaj ma, čo tu robíš? No momentálne sa s vami rozprávam. Nie, ty si myslíš, že sa so mnou rozprávaš? Nerozumiem. Nie si skutočná. Cítim sa byť. Áno, ale nie si. Si len ďalší zlý sen, chemický zvrat v mojej hlave. Vieš čo, asi ťa teraz príšerne sklamem, ale neexistuješ. Pre chvíľou v televízii tancovala Mary Lou a to je nemožné. Myslím, že divadlo Arena je jedno z mála slovenských divadiel, ktoré sa nebojí vo svojej dramaturgii siahať aj po náročnejších tituloch, ktorým muzikál Lazarus asi je. Jedná sa tam o naozaj veľmi náročné spevácke party v prepojení s komplikovanými psychologickými postavami a aj veľmi netradičnou pohybovou stránkou tejto inscenácie. Herci sa predstavia v choreografiách, respektíve v javiskovom pohybe, ktorý vznikal na študovaní Stanky Vlčekovej. I love the sound of an empty room, the screams of night, the end of love. Two beating hearts, one labored start, one open wound, wasted and drawn, no sympathy. Obsadzovanie Lazarusa bola samozrejme veľká výzva a my sme začali titulnou postavou. Ja som od začiatku bol presvedčený o tom, že vlastne jediný predstaviteľ postavy Thomasa Jerome Newtona na Slovensku je Robert Roth, pretože je to herec, ktorý je neuveriteľne technicky disponovaný, čo sa týka herectva, určite aj spevu. A navyše má tú životnú skúsenosť a vnútornú vlastne energiu a vyžarovanie, ktoré je potrebné pre tento muzikál. A po dvoch mesiacoch skúšania som sa presvedčil o tom, že Robert do tohoto vložil naozaj všetku svoju silu a išiel naozaj až na doraz. Nerad by som nesol zodpovednosť za čudné názory pána režisera. S Marianom nás spája veľmi silné puto, profesné, osobné, osobno-profesné, to už je teraz jedno. Obsadil ma niekoľkokrát, či niekoľko spoluprácí máme za sebou a ak je toto jeho pocit zo mňa, tak je to predsa v poriadku. Ja mu to nebudem brať, veľmi mi to lichotí a zároveň ma to veľmi zavezuje. Vykročil som zo zeme. Na lepšie miesto. K mojej novej rodine. Presne tak. K vašej novej rodine. Pán Newton! Ja už som si spomenula, ako sa volám! Marley. Takže Marley, myslíš, že sa môžeme stratiť vo hviezdach? Hovor ešte chvíľku. Celá inscenácia sa hrá v slovenskom jazyku, to znamená, že činoherné party sú v slovenčine, ale piesne podľa určenia licencie sú v origináli, to znamená, herci ich spievajú v angličtine, ale aj keď po anglicky neviete, tak sú pre vás nachystané titulky, ktoré sa premietajú zároveň vlastne s piesňami, takže máte možnosť tie texty vnímať hneď priamo aj v slovenskom jazyku. Okrem nich budú mať diváci možnosť vidieť v našom predstavení aj živú kapelu, ktorá bude priamo na javisku hrať Bowieho hity pod vedením Jána Cibulu. Thank you.
ale keď nebudem vládať, budeš mi musieť pomôcť. Takže, kam chcete ísť? Naspäť, vo Hviezdach. Tak sa tam vydajme! David Bowie bol, ergo je, nechcem používať minulý čas, pre mňa vždy renesančný človek v takomto mojom privátnom ponímaní. Už David Bowie, tak to vtedy už bol YouTube, tak som si vyoutubovala a som pozerala, že to je akože dosť fajn hudba. A prichádzam mu na chuť. Pre mňa je to jeden famózny umelec, hudobník. A máte 2 hodiny na tento vstup?